Na juniorské majstrovstvá Európy dnes odchádzala naša atletická reprezentácia. Do švédskeho Borasu sa vydala početná 16-člená zostava našich nádejí. Mňa teší, že to je historicky najväčšia výprava v histórii Slovenska. Tí kandidáti na tie medaile možno nie sú vo výprave, ale sú viacerí, ktorí majú ambíciu sa dostať do finále, či už do 8-členého alebo 12-členého. Medzi nich patria chodci, traja, Kubiš, Kováč, Burzalová, takisto prekážkari Demeter, Balúch. Máme v výprave mladého Andreja Paulinyho, ktorý je úspešný z minulých rokov, tak veríme, že aj on zabuje o účasť vo finále. Máme takého Benjaminka ďalšieho, Dušková, Elena Dušková, ktorá tiež má ambíciu alebo má možnosť sa dostať do finále. Vytýčali sa nejaké ciele, možnosť, akými by sme sa mali vrátiť, nejaké umiestnenia? Chceli by sme minimálne jedno, dve finále určite, či už 8-člené alebo 12-člené. Za obľúbenú letnú destináciu si Švédsko vybral tréner Pavel Slouka. Iba včera sa vrátil z Javle a dnes už letí cez Göteborg na Boras. Už ste sa aj naučili niečo po švédsky, lebo vlastne to je také, že čo by človek už aj by sa to oplatilo. Ja si myslím, že sa oplatilo. Ja som sa naučil po švédsky a podobné veci. A ja si myslím, že ten let nebude taký katastrofálny. Ako normálne sa teším do Švédska, už sa tam nebyl 24 hodín, takže neobávam sa cesty ani toho. Spíš sa obávam toho, aby tam počasie trošku vyšlo, aby bolo chladnej, jak tu. Teraz máte vlastne želiesko Andreja Paulinyho, predtým bola Gabika Gajanová. Andrej má aké šance? Môže napodobniť niečo také ako Gabika? Ja si myslím, že Andrej to bude mať hodne ťažké, pretože tá výkonnosť je tam veľmi, veľmi vysoká. Když si zabereme, že najlepší má 3.30 a Aďo má 3.48, ale ten střed je tam kolem tých 40-45, takže Aďo ťažko bude napodobňovať, ale byl bych rád, kdyby napodobnil Gabiku. Jedným z lídrov našej výpravy bude určite talentovaný Matej Balúch zo Spišskej Novej Vsi. Bežec na 400 a 110 metrov cez prekážky. Je tam menší tlak, ale myslím, že pohode, som pripravený. Forma graduje, takže som rád. Máte nejaký cieľ vytýčený s trénerom, čo by si tam chcel dosiahnuť, čo by malo byť také, že pod to nie? Tak určite aspoň to semifinále, no a keď sa finále podarí, tak budem veľmi rád. Určite budem rád aj za osobaky. Určite sa teším, je to premiéra na takýchto veľkých majstrovstvách a som rád. 14 je nás. Ale 15 by sme mali byť, lebo Aleková v obiedi nastupuje. Tak šťastnú cestu, naši juniori. Nech tú trasu ľahko zvládnete až do Borasu. A tam nech sa vás aj všetci trasu.